Keď žiješ v Taliansku, ale goody si objednávaš zo Slovenska. To je ten unboxing, pri ktorom sa budeš smiať, ale zároveň si povieš, wow, toto som fakt nevedela. Baby šampón Rúža a ovoz. Rúžová voda sa kedysi používala aj na zápaly očí u detí. Ovsený olej, ten ti vytvorí na vlasoch prirodzený ochranný film. Čiže mali wellness pre moje deti. Detský olej, levandula, tymián a bosfélia. Tymián bol v Grécku symbol odvahy. Bosfélia je tá vianočná živica od 3 kráľov. Moje deti sú po masáži s týmto uvoľnenejšie viac než ja po pohári vína. Kokosový olej BioRaw obsahuje tú istú kyselinu ako materské mlieko. Preto tak regeneruje kožu aj vlasy. Je to hotový zázrak v skle. Uhorková voda Bio znižuje teplotu pokožky o pár stupňov a môže s ňou dochutiť aj pohár vody. Je to hotový multitasking. Marhulový olej lisuje sa nie zo semena, ale zo zelenej dužiny a preto je taký jemný a voňavý. Avokádový olej. Zabudla som spomenúť, že obidva sú v raw kvalite a tento má viac vitamínu E než olivový olej a podporuje hojenie jaziev. Ja som si ich zobrala hneď 2. A teraz poďme na sladkú časť balíka. Maslové, špaldové sušienky sú sladené panelou, ktorá má až 50 krát viac minerálov ako biely cukor. Čiže hriech, ale minerálny. Liofilizované maliny v ruby čokoláde. Maliny sušené mrazom rovná sa zachované vitamíny. Ale čo to znamená? Ruby čokoláda? Prírodzená farba, nie farbivo. Toto je jeden z mojich obľúbených snackov. Praclíky v bielej čokoláde s malinami. Sladkosť tu nie je z bieleho cukru, ale z trstinovej šťavy. To slané, je to sladké, je to ovocné. Závislosť. Kokosové čipsy, slaný karamel, priznám sa, tieto som ešte nevyskúšala. Pečené, nevypražané a kokosový nektár má nižší glykemický index. Takže to bude znova chrumkanie bez výčitiek. Buttercup. 70% čokoláda, arašidové maslo, ovsené vločky, čisté zloženie, luxusná chuť. A konečne sa mi ušiel aj tento nový Milky Choco a Nougat. Nougat, ktorý je tu použitý, je z orieškov a nie z arómy. Je to non-stop vypredané. Keď niečo z tohto volá, nájdeš to na goody.sk. Fakt tam nájdeš všetko. Pre teba, pre muža, pre deti, darčekové ideje, darčekové sady. Nečakaj.